Všetky podcasty ZAPO sú nevhodné do 18 rokov. A vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Plus musí to byť vtipné. No väčšinou, áno. Ja som si tam akože trošku na seba ušila bič, lebo nie vždycky vieš byť vtipná v každej v každom videu a za každých okolností. A tam proste jednoducho, áno, je ti zle, to nevadí. Je to tvoja práca a musíš ty byť za vtipnú a keď nie ty, tak musí tvoj manžel. Horšie je, keď sa pohádame. Medzi časom, kým ja si dohadujem tu a nepohádate sa nikdy počas natáčania? Ježišmária, to by bolo celý jeden podcast, hej, keby som tu mala rozprávať naše story z toho natáčania a on už takedy povie, nenávidím s tebou natáčať. Ahojte, vitajte pri novej epizóde Influencer Marketing od A-Z. Dnes trošku netradične, sme v košickom štúdiu, nie sme v bratislavskom ZAPO, ale tu. A ja by som dnes rada privítala Lenku Kráľovú, ahoj. Ďakujem, ahoj. Aj Pavlík Tkáč, ahojte. Ahojte. Lebo dnes máme celkom zaujímavú tému a by som si dovolila povedať, že takú najnáročnejšiu v rámci influencer marketingu, a to je mama tvorba. Takže dnes sa budeme rozprávať práve o tom, ako je to na tom Instagrame a ako je to na tom TikToku, ale aj na YouTube. A preto by som sa na úvod hneď rada spýtala, a to je otázka na obidve, že ako by ste dnes zadefinovali svoju online identitu, ako sa vnímate, respektíve ako chcete, aby vás vnímali. Leni. Ja sa stále vnímam ako lifestyle influencerka, človek, ktorý vždy ukazuje to, čo práve žije, najprirodzenejšie, ako sa len dá. Takže aj keď si povedala, že mama influencerka, ja som si aj preskrovala svoj Instagram, že vážne, lebo mne príde, že ukazujem ako keby svoj život a pribudli mi také dve malé deti, tak občas sa tam vyskytnú, ale ako seba by som sa takto nejako neopísala, takže som bola aj prekvapená, že ma tak vnímaš, možno ma tak vnímajú aj ostatní, len ja to tak nevnímam, čiže taký ten lifestyle, presne to, čo žijem. Keď som žila kozmetikou, bola to kozmetika potom materstvom, tak určite sa to tam objavilo toho viacej, no a proste môj život. Pavli, teba čo charakterizuje tak najviac? No ja musím povedať, že tiež to mám podobné s Lenkou, že áno, automaticky, keď máte deti, tak je to mama content, ale to je tak prirodzene. Čiže ja som začínala už keď som mala 2 deti, takže možno aj skrz toho, že sa mi to tam veľmi nezmenilo, teraz mám už 3, áno, ale tiež tak asi všetko dokopy, aj tie deti sú tam, lebo sú súčasť mojho života, aj partner, no proste manžel tam tiež veľakrát vystupuje so mnou, buď ja sama, čiže tiež je to také akože dokopy všetko podľa mňa a tiež taký lifestyle, že to, čo žijem, tak to aj ukazujem. Keď sa pozrieš na to pred 5 rokmi, keď si začínala, tak bolo to iné ako dnes? No, myslím si, že áno, lebo vtedy jednak bola iná doba, lebo to boli sme doma, som bola sama s 2 deťmi, bol COVID, všetko pozatvárané, čiže áno, to bola moja taká, vtedy keď som začínala, to bolo aj kvôli tomu, že bol ten stres, že nemôžem nikam ísť, nemala som žiaden kontakt s nikým v podstate a ja som už potrebovala, že proste niečo svoje robiť. No a tak to vlastne vzniklo, hej, že som začala na Instagrame nie, lebo tam sa mi to zdalo, že to nie je také ľahké, alebo tam nejaké skôr tie fotky vtedy fičali a ešte ten Reels nebol, tie videá. A na TikToku to presne boli tie videá všelijaké. Všetko možné. Hej, to bolo jedno, že či to bolo vtipné, alebo že nejaký vtip, myslím, alebo nejaký taneček, alebo hocičo, tak preto som išla viac do toho TikToku najprv a tam ma to vlastne tak vyhúplo, že začali ma sledovať a to ma podporilo v tom, že super, že sa im to páči, tak ideme do toho. Leni, a tvoja motivácia začať tvoriť pred 14 rokmi bola aká? Bola písanie bakalárskej práce, musela som byť za počítačom a tak som si povedala, že mám výčitky ísť von s kamošmi, keď mám nejaké povinnosti, tak otvoriť druhé okno v prehliadači a založiť si blog nebola až taká výčitka. No a tak to celé začalo úplne blogom, YouTubeom a potom Instagramom. A kedy prišiel ten moment, že si uvedomila, že už to nie je hobby, už to začína byť práca? Ja som si presne pozerala staré maily, ako to bolo a fakturovať som začala v nejakom 2017, čiže 6 rokov odkedy som začali prvé také
veci a že už je to práca, mi možno došlo vtedy, keď mi napísal nejaký e-shop, že wow, Lenka, predali ste nám toľko a toľko vecí a ja som si uvedomila, že vlastne aha, tak on vie teraz platiť hypotéku, vie si zaplatiť energie, najmy a ja vlastne ráno skoro vstávam, lebo idem do práce a ja ešte to nemám odrobené, aj keď som vo voľnom čase niekomu zabezpečila tento príjem. Čiže takto to vzniklo, že videla som, že iní z toho vedia žiť, tak prečo ja ten ako keby zdroj toho zisku ich nie. A kedy sa to prehúplo, že je to už tvoj full time? Že si môžem dovoliť nemať asi prácu. V 2018, keď prišli obrovské 2 spolupráce v 1 rok. Super. A kedy prišiel pre teba ten moment, že aha, už to nie je hobby, je to práca? Respektíve možno to bolo tak automaticky? Lebo ty si vlastne prišla o prácu kvôli TikToku. No to bolo tak súčasne, lebo ja som ešte ja som bola na rodičáku rok, ešte kým som robila ten TikTok. Potom som sa vtedy, áno, dcera išla do škôlky, ju prijali, ja som automaticky išla do školy, to tak vyšlo, že v lete ma prijali, ja som si podala, že super, že učiteľka na pol úväzku. To mi vyhovovalo aj skrz toho, že som tam mala, že deti môžu byť choré a tak, takže nehľadala som si prácu vtedy akože normálne na full time. No a ešte vtedy ani teraz spomínam si normálne, že či už som mala som nejaké spolupráce, ale to neboli, väčšinou to bolo všetko na začiatku barterové a ja som bola veľmi šťastná za ten barter, že proste, že mi niečo pošlu a to bolo pre mňa ako, že vtedy na rodičaku som bola ako mamka, tak ako väčšinou pre deti. Áno, alebo že tak, super, nemusela si to potom kúpovať, áno, lebo takže si pre to mňa dostala. to bolo, už to pre mňa, hej, na začiatku bolo, že super, že si ma všímajú, že mi chcú niečo poslať a že ja to môžem akože urobiť reklamu na to, takže tým pádom toto išlo tak pomaličky, áno, a také väčšie spolupráce ani neviem, tak postupne. Tu nejaká faktúra, áno, ale to nebolo také, že stabilné. Potom ten TikTok bol taký všelijaký, že potom po tom, jak sa to všetko otvorilo zase, že už sme mali tú voľnosť, už nebolo, že pandémia. Už to bolo všetko tak akože viac menej ukončené, tak tam som vnímala ja osobne stratu ten rok, lebo všetko bolo, čo bolo vtedy v online a veľmi sa predávalo a všetci sme nakupovali online veľmi, tak potom zrazu, jak sme mali tú voľnosť, všetci utekali do obchodov. Takže tam tie spolupráce u mňa osobne postradali to, že už potom neboli. Hej, alebo asi tak pol roka skoro som nemala žiadnu. Ja som sa zamestnala opäť, lebo mi skončil rodičák, medzi tom akože ma tam vyhodili z roboty, takže som si našla inú a tam som bola celý rok. A ja som si aj tak povedala, že nechcem sa fixovať presne, takú nestabilitu som tam cítila, že nebudem sa fixovať na ten online svet, na TikTok a že byť od toho závislá, že či ti príde nejaká spolupráca ďalšia na ďalší mesiac. Že bolo to pre mňa stresujúce a tým, že už 2 deti som mala, takže som si povedala, že nie. Budem mať normálnu akože prácu, kde si pôjdem 8 hodín odrobím. Som si to vyskúšala, rok som tam bola, potom som otehotnela, išla na matersku. No a tým pádom nejak teraz už pri 3 deťoch, asi 2 roky je to stabilný príjem. Že až tak po čase, takže po 3 rokoch. Takže tým pádom tak to vychádza. A teba, keď vtedy vyhodili z tej základnej školy, teda strednej školy, lebo tam si učila ruštinu, áno. Tak čo uviedli ako argument, že prečo sa im nepáčilo, že pani učiteľka má TikTok? Ale tam nebol žiaden argument, lebo tam bolo v rámci skúšobnej doby, čiže to znamená, že tam nemusel byť uvedený dôvod. Tam počas skúšobnej neviem ani čo napísala. Popravde asi, že a neviem, fakt nechcem si vymýšľať, čiže nepamätám si, ale viem, že to definovala tak, že tam je to bez dôvodu, že nemusí ona uviesť mi dôvod hociaký. Áno, nemusí, áno, bez dôvodu. Čiže áno. No ale hej, je to taká kuriozita, hej, že niekto je vyhodený zo školstva kvôli tomu, že vo voľnom čase sa venuje tvorbe obsahu na TikTok, hej? No, je, ale ona to potom ani nikdy nepriznala, čiže to je také tvrdenie proti tvrdeniu moje. Ona má na to iný názor, ale tak je to za mnou, niečo ma to naučilo a ideme ďalej.
Blíži sa zimná olympiáda v Miláne a to znamená, že naši chlapci z podcastu Stanley Money Cap to potrebujú rozobrať naživo. Samozrejme už tým, že to bude tesne pred olympijskými hrami, tak budeme tam aj špekulovať o tom všetkom, čo sa deje. Seko zažil olympiády, tak máme sa na čo tešiť. Štvrtok 29. januára v Rivers Clube na Viedenskej ceste v Bratislave vás čaká horúca debata a nebudú chýbať aj špeciálni hostia. Budeme sa rozprávať o mnohých historkách z NHL a tešíme sa na vás. Je to pekná akcia, máte sa na čo tešiť a tešíme sa. Tak ešte raz, štvrtok 29. január, Rivers Club Bratislava, vstupenky na www.zapotur.sk. Ahojte. Dovi. Čaute. A Seko asi donesie hokejku podpísanú. Leni, ty si zažila presne tú éru. Rok 2014, 2018, normálne sa musím sústreďovať, aby som sa nepomýlila v tých rokoch, veď to je už 10 rokov dozadu, aj viac, keď som riešila projekt Blogerok. Ja som si tam vtedy všimla, ako novú tvorkyňu, youtuberku, Leník si mala a stále máš ten nick, alebo už si ho zmenila? Stále som L3Nick. L3Nick, áno. A ja si myslím, že od 2014 do 2016 so všetkým sekla. Od 2016 som sa vrátila a vlastne si mi nedala otázku. No a otázka je, že čo bolo vtedy také must have? Keď v tom období, hej, že čo bolo také must have, keď to mám porovnať s týmto, tak vtedy sa ešte čítali blogy, čítali sa články, článok dlhý mal publikum, ktoré ho vedelo čítať a chcelo ho čítať a videá, keď mali menej ako 15 minút, tak mi dievčatá písali, že Lenka, ako si nám to mohla spraviť, malo to mať minimálne pol hodinu. Čiže táto doba sa odvtedy veľmi zmenila s tým, že teraz je rýchla, dopamínová, prebliky, krátke videá. Čiže toto je taký veľký rozdiel od tej doby, z ktorej som začínala, až teraz. A je to, vtedy si bola najviac aktívna viac menej na TikToku, na YouTube a teraz si viac na Instagrame? Teraz som v podstate už len na Instagrame. Mala som taký nápad sa vrátiť na YouTube, lebo mi to chýba. Chýba presne to. Tie dlhšie videá, komunita, kde dievčatá sa ozývajú, kde stvoríme v podstate ten obsah spolu, lebo oni mi stále dávali námety na video, prečo ja by som robila nejaké video, čo mám, aké mám topánky, alebo také som mala rôzne veci, to by mi ani nenapadlo, dievčatá, že ukáž svoju zbierku topánok. Dobre. Čiže to bola tá komunita, to sa mi veľmi páčilo. Tie vlastne komentáre, to prepojenie medzi tým publikom bolo skvelé. No a teraz som sa k tomu skúšala vrátiť, ale presne tým, že už mám 2 deti a že už ten čas mi je trošku inak cenný, tak sa nedá 2 dní non-stop natáčať a strihať video a ešte do toho sa starať o rodinu a ešte potom sa snažiť mať nejaký príjem, pretože ten YouTube je fakt u mňa taká káva možno. Čiže snažila som sa, natočila som nejaké 3-4 videá, ale to už potom presne keď tvorím a strihám, proste som zavretá v tej izbe, ani na Instagrame nie som aktívna, už potom sa mi nevládzem nič viac. Čiže mám to rada, je to stále moja srdcovka, ja stále raz za čas nejaké video natočím, ale už to nejako vtedy, keď som po vysokej škole prišla domov a natáčala som si 6 rokov zadarmo YouTube, lebo som proste mala na to čas, nemala som rodinu a mohla som si to dovoliť, lebo som bývala s rodičmi. Chcem ťa tak povzbudiť, že kľudne sa nad tým zamyslí, lebo keď nám prichádzajú dopyty, hlavne zo zahraničia, tak to vidím, že ten západný svet ešte stále je YouTubeový. A oni sa čudujú, že na Slovensku nemáme toľko youtuberov a stále to od nás prichádza. Keď je to nejaká zahraničná značka, ktorá expanduje aj v rámci slovenského českého trhu, tak očakávajú rovno hneď v prvom rade, že youtuberov. Až potom ako keby TikTok a potom Instagram. A my tu musíme úplne loviť, hľadať a vysvetľovať im, že ako to je momentálne na Slovensku, že u nás to nenajdu, lebo to nie je. Ja som napríklad aj mala rada Instagram bez reklamy. Že tam proste som si nedávala nejaké spolupráce, že to bol čisto taký presne ten náš priestor môj a mojich followeriek, kde sa rozprávame o takýchto témach. Čiže zasa to tam, aj teraz som hneď dostala nejaké ponuky na spolupráce, keď som začala robiť taký nový formát. Ale tiež mi to prišlo, že chcela by som to mať. Zasa, vidíš, na druhej strane by to bol ten čas už inak hodnotený. To mi nenapadlo. Vtedy mi to prišlo také, no vidíš, no neviem. Zatiaľ Instagram je stále ten hlavný a kľúčový. Áno, je hlavný kľúčový, ja to vidím pri značkách, teraz sa to trošku preklína.
prelína s tým TikTokom, že začína to tam tak viac a viac. Na TikToku ja neviem ani, jak sa prepne, jak sa dá follow. Som si povedala, že stačí mi jedna sociálna sieť. Ten TikTok, tomu vôbec nerozumiem. Ako samozrejme, že by som sa naučila veď asi, ale neviem, zatiaľ som nenašla tak toľko voľného času, že by som sa zaoberala. A je niečo z tej starej YouTubeovskej školy, čo podľa teba dnešným tvorcom chýba? Že si povieš, že to čo je, že takto sa to nerobí? Vôbec nie. Práve, že my tí starí sa učíme vždy tým novým trendom. Keď prídu nejaký nový teraz, tak to sú tie ich praktiky. Čiže vôbec nie. Nemyslím si, že nejaká stará škola... Teraz sa cítim ako taká korytnačka. Nie, akože skôr z tej skúsenosti, neber to ako korytnačka, skôr tej skúsenosti, že si fakt naozaj vyskúšala tú éru, kedy boli tí youtuberi a boli naozaj, že sme mali aj v rámci kategórie bloger roka, kategóriu youtuber a potom, až potom sme zrazu pri tých všetkých blogerov zrazu dali kategóriu, že Instagram, hej? že to bolo, že Instagramera nejakého hľadáme a potom mne to už prišlo zbytočné po roku 2018 robiť nejakého blogera roka. Hej, že potom prišlo Social Awards a takéto ďalšie oceňovačky a už potom išli konkrétne kategórie a už sa to úplne... A tým prieskumníkom, ja si myslím, že v 2018, keď prišiel na Facebook prieskumník, tak všetci ľudia, čo boli aktívni blogeri, išli potom na Instagram a tam začína taká éra Instagramerov a tam sa to prehuplo a už to bolo také No vidíš, ty vidíš viac do pozadia, ako my sme len také... len v odzovkách tvorkyne a skôr sa mi zdá, že vy tam v agentúrach vidíte presne tieto, viac analyzujete. Ja si myslím, že aj ja, aj Pavli, my to proste robíme hlavne s láskou a tak prirodzene, ako nám to ide, keď sa nám chce, aspoň ja hovorím za seba, keď sa mi chce, urobím niečo, keď sa mi nechce, proste neurobím, čiže neanalizujem to tak vôbec teda. Pavli, ty keď si začínala, ako si to škálovala? Ty si spomínala, že ten TikTok ťa tak chytil, hej? A potom si ale postupne išla aj na Instagram. Kedy bol ten, ako keby, možno, že tá tvoja genéza, že TikTok, robila si tam videá a potom čo? Si sa začala nad tým zamýšľať, že idem robiť Instagram, alebo ty si teraz najviac na TikToku? Nie, práve, že už teraz viacej na Instagrame a TikTok, akože zdieľam všetko to, čo dávam na Instagram, dávam aj na TikTok. A vtedy to bolo naopak. A vtedy vlastne od začiatku ja som tiež chcela ten Instagram, lebo len presne tam išlo o to, že ja som natáčala videá. No a na tom Instagrame ešte tých 5 rokov dozadu viac, ja som si vtedy všimala, že boli fotky. A všetky také krásne, uhladené, no vieme tie také... Instagramové, taký pekný feed. Áno, je v jednom tóne. Áno, presne. Ja som si to tak študovala, ja si pamätám veľmi dobre, že som sa do dajakých skupín dostala, kde sme si lajkovali presne o 6:00, hej, že proste dajaké blbosti, že mi hovorili, že musíme si tam, oni mi radili, že jak na tom Instagrame, že to musíš dať takú fotku, že to si musíš dať takú fotku, že to musíš dať potom, bolo dať niečo nové, že musíš, aby mal ten feed presne, aby to bolo také, alebo boli také jak puzzle, nie? Alebo jak sa to povie, že taká jedna fotka na celom, hej. Čiže ja som vôbec netušila, čo to Instagram, akože jak to Robíš funguje. To tak? Nikdy som to nerobila. Aj keď som to robila. Kde si sa to ty dostala do Tam mi niekto poradil, že tam sa dostanú, ti poradia, že jak a že presne kedy sa musí lajkovať. Áno. O 6:00 musíš pridávať, že o 6:00 musíš si dať tam napísať dlhokánsky ten post, hej. A že to musí všetko tak akože sedieť. A že presne mi dávali tieto, ktoré vôbec nefungovali. Vôbec v môjom prípade nikto. A tie hashtagy ešte dávať, hej? Aj, áno, presne. Aj tie hashtagy, že presne to musíš mať takto, lebo keď tam máš toto musíš a musíš robiť aspoň jednu súťaž do mesiaca. No kade, čo som ja vymýšľala. Asi 3 mesiace som sa s tým mučila, že každý večer o 6:00 som pridala nejakú fotku. No potom a to akože psychicky náročné, nie? Bolo, ešte v čase tam sedieť. Muž mi pozeral na mňa, či som normálna, hej, že ako ja tu uspávam dieťa, ale nie o 6:00 musím dať tu nejaký, akože mňa to chytilo strašne. Aj tým, že akože skupina mi radila, že takto to funguje, lebo tam boli nejaké dievčatá, to mali 10 000, hej. A pre mňa v tú dobu, čo ja neviem, koľko som mala tam ľudí, 10 000 na Instagrame mi prišlo nereálne, že to ona proste preskakala a vie, to je tak ťažká influencerka, ktorá mi poradí. Potom som zistila, že to vôbec tak nefunguje, ani že ani oni nie sú influenceri, akože nie, že nechcem povedať, že málo, ale že to boli úplne iné machinácie, ktoré tam boli. Ja som potom tam mať vystúpila, aj som si povedala, že... Bola platená.
Nie, našťastie nie. Ale myslím, dúfam, že nie, ale mne sa zdá, že potom aj asi boli skupiny, ktoré sa platili, že tam bola nejaký väčšia aktivita, viac ti informácií dajú a neviem čo. A ja som si tedy akože povedala, že asi nie. Čiže ja som stávať, viem, že dajak rýchlo, nie že ani rýchlo, no rýchlo mi to netrvalo, lebo to dlhšie to mi trvalo, ale som zistila, že nič z toho nemám reálne, len zbytočne zabitý čas a že tie videá, ktoré natočím si hodziaké, čo len otváram tam ústa na TikToku, hej, na nejakú pesničku a urobím si, a tam som to mala presne takú nejakú tú slobodu. Ja som mala pocit, že mňa nikto akože tam tak akože nevidí, že kto mi tam čo povie, že každý na tom Instagrame a tam píšu všelijaké tie hnusné veci a na tom TikToku vtedy to tak bolo, že dal si hociaké videá a väčšinou len srdiečka alebo nejaký pekný komentár. A ja som z toho tak akože super. A ešte som mala aj taký blog, že ja asi po slovensky nebudem rozprávať, že ja som si tak veľmi strašne hanbila zobrať kameru a storku dať. Tak ja som najprv začínala rozprávať po rusky. Že už vôbec nikto z kamarátov mi nebude rozumieť a známych. Ja som sa tak hanbila, že to už bude jedno, že to vlastne moja bublina, nikto ma nevidí, že ja sama so sebou si tam rozprávam. Tvoja. Moja terapia. A tak to tak postupne, hej, ale chcela som ten Instagram stále a mi to tam akože tak bolo, že jak to oni robia. A potom nejak, ja neviem, k tomu roku bolo, že tie Reelska sa spustili. A vlastne to bola tá brána, ktorá sa mi otvorila, že som začala to tiež nejak som videla, alebo tiež som kade koho sledovala, čo sa týka toho, že jak sa na tom Instagrame prezentovať. A ježiš, toľko informácií som vtedy tiež tam mala. No a som to vyskúšala, že dobre, čo mi to dá, že keď nejaké video, ktoré mám na TikToku, tam ich mám, ja neviem, 5, hej, hociakých, zoberiem a hodím na ten Instagram, že čo sa stane. No a tak presne to išlo, že som hodila jedno, potom som dala ďalšie, tam som zistila, že aha, že vlastne aj tam to funguje, že zrazu tie zobrazenia sú, že je to tam tiež nové a potom nejak tak postupne sa to nabaľovalo. Ako si nastavujete hranice, že čo ukazovať a čo neukazovať v obsahu? Leni? Tým, že 14 rokov sa tomu venujem a stále ma odoberá mamka, ocko, jedna babka, druhá babka, všetci. Tam máš tak automaticky ukazujem vždy to, čo by som sa pri nich nehambila. To je taká normálna hranica, presne si poviem, že všetci, a to sú len moji blízki ľudia, ktorí ma poznajú a nikdy nevieš, kto si čo pozrie, čiže je tam nejaká prirodzená hranica. To je super rada aj pre ostatných, že uvedomte si, že toto dávajte do videa, čo keď ti mama zavolá, bude to vidieť, tak aby sa človek necítil... Mňa osobne by ani nenapadlo dávať niečo, za čo by som sa potom mala hanbiť alebo skryť, ale ak to niekto nemá, tak možno toto je presne dobrý nápad. Že Ty máš ako nastavené hranice, Pavli? No ja som ich trošku posunula si, ale myslím v tom, že keď hranica... Ja som predtým tak mala, že teraz som sa viacej hanbila. Že toto nemôžem dať, toto nemôžem pridať. Teraz, že tam som sa trošku tak, akože ja sama zdržiavala, že áno, že presne to moja mama uvidí, to svokra uvidí a že to mám taký skôr neporiadok, alebo neviem čo, a to teraz akože nemôžem. A potom som si povedala, že kašlem na to. Že aj tie filtre tam boli, že aj veľakrát som sa ukazovala s filtrami, lebo to bolo vtedy akože aj také nie, že asi vtedy to viac trendové spíčala. Bolo to, hej, áno, akože bolo to také, že teraz už tiež vnímam, že už asi málo kto vyjde s nejakým filtrom do storky, že mám tu zmenené všetko, čo ani sa nepoznám. Ale vtedy to bolo tak akože viac menej, že norma. A skôr nebola norma byť bez filtra a ja mám pocit, že vtedy som tiež bola s veľkým filtrom aj voči sebe a teraz už ten filter postupne dávam preč a že sa menej hanbím. Ale to je aj taká moja terapia tým pádom, že neukazovať len to všetko super krásne a jednorožce tu všetci akože hej, lietame a že nie je taký život a dosť nám tie sociálne siete podsúvajú, že nejak to tak musí byť. Že ty musíš mať nejakú takú tú krásny život, hej, lebo si influencer, alebo proste tvoríš, alebo niečo ukazuješ, tak len všetko pekné. No ja sa to snažím nejak prejsť, ale stále to je tá hranica, že nič také, čo presne by som sa za to hanbila. Skôr akože prekonávam seba, že to nie je nič také na hanbu, ako ukážem aj niečo, neporiadok, alebo že moje deti tam pobehujú a dobre, že z lustra nevisia, hej, lebo proste mám také deti, ale v rámci tej svojej takej normy, svojho života, že neviem,
že čo by bolo cez, tak určite nejaké intimnosti alebo také niečo, alebo niečo, neviem, výrazné, alebo opilosť, alebo ja neviem, hej, niečo takéto by som v živote akože neukázala asi. No nie, alebo asi skôr, určite. neviem, obsah tvorený za volantom. Toto je také alebo niekedy, toto, hej, že... ako, to už sa mi tiež Bežne stalo. to robí, ale nedala to ešte na internet. Akože väčšinou, už sa mi stalo, že som bola nepriputaná. Hej, a to nie, že cudzí kamošku, mám také kamarátky, že jednu kamošku mám takú, čo ona Pavlína, pripútaj sa. Ale to zase je dobre v tom, Áno. že ja sa reálne odvtedy vždy, ja není už tak, že by som chodila bez pásu, lebo to dakedy, hej, že tu sa ponáhľaš do obchodu, alebo neviem čo. Nepípa ti auto? Už teraz mám aj auto, čo mi pípa, chvala Bohu, ale však sú zaslepky. Takže snažím sa a vždycky už teraz poctivo, hej. Už toľkokrát mi ona väčšinou, hej, že aj cez tej kamarátky, nie, že cudzí, ale som si to neuvedomovala, že automaticky, že idem. A ona mi napísala: Pavlína, tak aspoň to nedávaj do storky. A ja, Ježiš, že vážne odvtedy. Automaticky. Čiže niektoré veci sú aj akože nie na škodu. Hej, keď niečo sa popálí, že robíš niečo zlé, že niekto ti povie, že... A cudzí ľudia ti dávajú, ja neviem, super rady. Joj, to takých by bolo, však to sa nájdu, teda, akože to je... Za mňa to je akože aj niekedy aj zabolí, podľa toho, v akom štádiu života som a jak som silno rozcítená. Niekedy zabolí, niekedy si toho, akože, že dovidenia, že toľko hejtu už som si prežila a prečítala, že nič ma nezlomí, ale niekedy áno, zabolí. Hlavne ti mamkovské asi. Toto je také akože, ja to nikdy nepochopím, lebo bežne, keď stretneme nejakú inú ženu, tak neprídeme a nejdeme jej dávať rady do Cudzie života. žene, hej, lebo ty si pre nich akože, oni možno majú pocit, že ťa poznajú, lebo videli áno, lebo nejaké vidia videá. moje videá, ale pre nich som stále cudzia žena. Takisto neprídem na ihrisku a nepoviem, aj keby to bola mamka mojej, či mamka spolužiačky mojej dcery, tak príklad, hej, neprídem jej, nepoviem, že no ale tak akože, Tak to jak si oblečená? obliekli, No. hej, alebo to, ja neviem, nemá zakázané tričko, alebo akože mala by mať čiapku, alebo to tak není dobre, áno, to akože bežne. Toto je najhoršie na tom. Nevyžiadané rady. Áno, keď si mama asi na sociálnych sieťach aktívna, to je to podľa mňa to akože najťažšie. Leni, nevyžiadané rady? Ja to beriem ako interakciu medzi mnou a tým publikom. Ja to vážne, ale stále to hovorím, že ja to vôbec neberiem v zlom. Vôbec ma to neurazí. Skôr si poviem, že chcú nejak so mnou komunikovať, nadviazať nejakú debatu, tak toto sa spýtajú, toto napíšu. Chcú proste vytvoriť nejakú komunikáciu presne aj na ihrisku. Niekto sa proste niečo spýta, možno niekomu by to padlo zle a ja to tak nevnímam. Vôbec to tak nemám. A zasa tých hejterov mám strašne málo. Ja tým, že mám tú komunitu tak pomaly rastúcu, veci ma už predbehla mnohonásobne, tak ja to tam mám všetko také príjemné domáce prostredie. A ak vyjde nejaký miliónový trend, 7 miliónové video, tak samozrejme tam sa nájdú nejakí cudzí ľudia, ktorí prvýkrát v živote vidia mňa a možno tam niečo šplechnú, nejakú takú blbosť, čo fakt, že ani si nevšimnem, lebo je to virálne video a je tam 200 komentárov. Čiže toto ja zasa som za to vďačná a šťastná a pozdravujem všetky moje sledovateľky, že sú také zlaté. Online svet môže byť pre deti ako temný les. A Slovensko bolo ešte donedávna jediné v Európskej únii bez linky, ktorá by chránila deti pred online predátormi. Práve preto vzniklo Ochráňma. Tým odborníkov, ktorí každý deň otvárajú tie najtemnejšie kúty internetu a zastavujú tých, čo chcú deťom ublížiť. Posledné 2 roky analyzovali viac ako 83 000 prípadov sexuálneho zneužívania detí. Skutočné deti, skutočné nebezpečenstvo. Dnes však bojujú o prežitie. Prišli o donorov. A ak padnú oni, padne aj posledná bariéra medzi predátormi a našimi deťmi. Pomôžte im pokračovať. Podporte ich na donio.sk/hlas detí. Spomenuli sme tu deti. Ako vnímate reguláciu, ktorá sa chystá? Neviem, či ste už o tom započuli, že čo sa týka regulácie okolo zobrazovania detí na sociálnych sieťach.
Počuli ste už niečo o tom? Ja som sa snažila niečo googliť, ale povedz nám o tom bližšie ty, lebo presne neviem, čo sa to týka. V rámci, ako by som povedala, že taká ambasádorka toho celého je Veronika Ostrihoňová-Cifrová, ktorá už párkrát vystúpila v rámci Európskeho parlamentu a nie je to nejaká iniciatíva slovenská, samozrejme, je to o tom, že sa chystajú regulácie a v rámci Európskej únie, a keďže sme členom EÚ, tak to určite postihne aj nás, že tak ako sa teraz napríklad regulujú, a možno ste počuli, že kedy budú mať prístup vôbec deti, aby mohli mať svoju sociálnu sieť, to je ako keby jedna vec. Ale druhá vec je to, že rodičia vyobrazovávajú dosť často deti. A už sa dokonca, že vraj vo Francúzsku stalo, že už aj nejaké dieťa sa súdilo s rodičom, že nechcelo byť, že prečo ho tak zobrazoval. Lebo teraz tie deti sú 7-ročné, 12-ročné, ide to veľmi rýchlo. Hej, a tie deti predsa len nemajú, ak budú mať 18, tak môže sa stať, že môžu zazlievať tým rodičom. A prečo si tam ma zobrazovala v takej situácii a teraz mne to môže uškodiť. Hej, že napríklad minulý podcast som sa bavila s babsí Heribanovou presne o tom, že či má nejakú hranicu zobrazovania detí v rámci svojho profilu. A ona povedala, že no presne v týchto situáciách, že sú mamičky, ktoré nechajú napríklad dieťa, ukazujú ho na nočníku, alebo ako je zašpinené, hej, ako je proste pri jedení, alebo v nejakých takých, že plačúce dieťa, hej, že niečo sa mu stalo a to dieťa nie je chránené, hej, že ten samotný rodič ho kvázi vzhadzuje alebo ukazuje v takých pozíciách, čo mu nie je príjemné. A tým pádom chce Európska únia regulovať, že aby rodičia nezobrazovali svoje deti v takýchto situáciách. A ešte stále je to ako keby, by som bola v plienkach, že nebude to, či to bude úplný stop, tak nikto nevie, ako sa to bude regulovať. Alebo povedzme si to tak, ako že na Facebooku napríklad alebo na Instagrame ukázaná rodinná fotka pred vianočným stromčekom, všetci pekne nastajlovaní. Neviem si to predstaviť, čo budeme tam dávať smajlíky na tvári detí, že to bude také smiešne. Alebo ho nebudem tie deti vôbec zobrazovať. Takže A je to... nepriznáš, že ich máš? Nepriznáš, áno. Hej. Slobodná, bezdetná. Takže je to ako keby také zaujímavé. Asi vždy je to taká dvojsečná zbraň, nie? Je to dvojsečná zbraň, nikto nevie, ako sa to bude riešiť, len jedine niektorí tvorcovia už sa na to tak trošku chystajú, že OK, nemôže byť môj srdiečka, ktoré dajú jednotlivým deťom. Predstav si, že zarábaš na tom, že ukazuješ svoje dieťa, ako ho oblieka, že je tam napríklad len to dieťa. Tak to si myslím, že už je také... No mňa zaujíma, ako to budú merať a hodnotiť, jedna vec. A v Austrálii už zakázali tým do 16 rokov, nie? Alebo niečo také už bolo. A môj názor je, ako aj tu je zákaz alkoholu od 18 a koľko detí pilo mladších, to isté cigarety. Čiže ako neviem, či zákaz vlastne chráni nejakým spôsobom deti, keď deti sa dostanú ku všetkému ešte 100-krát rýchlejšie ako rodič. Podľa mňa v prvom rade je prevencia. Nech rodič si vie sadnúť s tým dieťaťom a povedať mu, internet nie je len pekný, internet môže byť aj zlý a ja by som skôr regulovala tých, čo robia ten zlý obsah na tom internete, ktorý vlastne tie deti môže nejakým spôsobom ohroziť. Nezakazovala by som môjmu dieťaťu ísť na internet, lebo to dieťa sa tam nejakým spôsobom vždy dostane. Skôr by som zakázala dávať tam nejaký takýto až nevhodný a pohoršujúci obsah, ktorý môže našim deťom poškodiť, lebo nie sú to len deti, ale napríklad aj slabšie povahy a takí citlivejší ľudia. Nikdy nevieš, z ktorej strany na teba nejaká reklama vyskočí, niekde klikneš a zrazu sa ti otvorí 7 zvláštnych okien. Čiže je to také, ako si ty povedala, kto vie, ako to budú chcieť spraviť, aby to bolo v poriadku. To bude celé akože fakt ešte vo hviezdach. Sama som zvedavá, pretože vy to nemáte, ten váš obsah naozaj nie je postavený na deťoch. Áno, prirodzene sú súčasťou vášho obsahu, pretože samozrejme žijete s nimi v jednej domácnosti, takže je to prirodzené a je to ako keby taký zdroj niekedy aj vtipu, humoru a nadsázky. A práve pri tebe si myslím, Pavli, že to veľmi dobre funguje, lebo nastavenie toho zrkadla iným ľuďom, že aha, pozrite sa, čo to moje dieťa, alebo ako to u nás v domácnosti funguje, tí ostatní ľudia presne si povedia, Ježiš, áno, úplne jak u nás, hej. A čo sú také tie, čím si publikum ty získavaš? Tou autenticitou, že vnímaš to, máš takú spätnú väzbu po prípade od niekoho, že čo sa tvojim sledovateľom páči na tom tvojom obsahu, čo ty tvoríš? No presne toto, a to mi aj píšu veľakrát, že áno, keď ja niekedy tam zrutená sa kvázi posťažujem, či už na to materstvo ako také, že nestíham, nezvládzem, alebo toto sa nám stalo a neviem čo, alebo keď rozčulená, hej, tak to ich bavím neskutočne, neviem prečo. Ľudí väčšinou bavím, keď ja som úplne, že nervná, taká, že dovidenia a všetci sa na tom bavia a píšu mi, hej, aj my to máme tak, hej, a ty nervná a tvoj manžel v kľude, hej. No. Ale aj zase, akože to mi pomáha, lebo tu mi napíše tam, ja neviem, 20
žien, hej, v priebehu minúty, že aj ja to tak mám, to je jaké super, že nie som sama. A ja vieš čo, vlastne už aj mne je teraz lepšie, že som sa to rozčulila, ale nakoniec zistím, že áno, väčšina, lebo to nám presne to je ten, čo som hovorila na začiatku, že stále sme v tom bode, že si myslíme, že všetci sa majú lepšie, hej. A hlavne tí, ktorí tvoria obsah na sociálne siete, to ona sa musí mať lepšie, že ona nemá problémy také, jak ja s deťmi. Jej decko sa určite nehádže o zemi, aj keby si ty vedela koľkokrát do dňa, hej, že a koľkokrát na mňa pozerajú vo Freši, alebo ja neviem, nejakom obchodiaku, že jak sa mi tam ten hádže a ja mám pocit, že Ježiš, mňa ešte aj poznajú. Že teraz to úplne, jak by som sa schovala, hej, že ale dobre, už teraz kašľa, že proste idem, hej. Čiže práve naopak, ja som si povedala, že no a čo budem sa teraz hrať, že jo, ja mám tak všetko dobré, doma nám je a toto a prídu a stretnú ma tak, kde v obchode a presne a ja tam upotená s 3 deťmi, neviem, kde mi hlava stojí, vôbec nevnímam ľudí, svet, len 3 deti, kde mám ich tu, to je moje nakupovanie a rýchlosti, všetko rýchlo do košíka utekam, hej. Čiže keď ma tak reálne vidia ľudia, ja nemôžem na tom Instagrame sa tváriť, že som teraz, neviem, taká vymeditovaná a všetko mám v kľude a je mi dobre. Hej, čiže... Len je pre teba stále nejaká téma, možno akože citlivá a publikum si ju žiada, alebo sú nejaké témy, že samotné publikum príde za tebou, že toto by si mohla? To mi chýba, že to teraz už tak nie je ako v tej minulosti, že by som mohla o niečom písať. Hlavne, keď mám Q&A, vtedy konečne zistím, že čo ich zaujíma. A ich stále zaujíma kojenie, uspávanie, aký bol pôrod a ako som prikrmovala deti. Mne už sa o tom nechce rozprávať. Mne sa všeobecne tak o takých mamkovských témach nechce rozprávať. Nemám rada také, že a kedy ste odplienkovali a aké plienky ste a prečo a jak cumela toto. A toto ženy zaujíma, ja tomu rozumiem, ale mne sa o tom nechce hovoriť. Vôbec. Dobre vedieť ináč. Keď som cez teba riešila práve promo knihy Mama mňam, tak tam bol akože to vystrelil predaj. To som videla, keď som porovnávala s inými influencerkami. Ako keď hovoríš presne, že nie si úplne mama influencerka, ale tam to bolo vidieť, že úplne predaj. Alebo teraz, keď som si pozerala čísla, čo si nám robila Empik Photo, že si to biedna v predaji momentálne, pomer cena kvalita, akože keď to tak nazvem. Dajme v postprodukcii nejaký potlesk. Takže áno, keď niekto bude chcieť potom vianočné fotky vyvolávať, tak u Lenky nájde promokód cez Empik Photo a vyvolajte. Poznámka, zvýši cenu. Že ty si musíš dať. No ináč to je dobrá otázka, neviem, či ju tu vôbec aj mám ohľadom ceny. Čo vstupuje, aké atribúty vstupujú do tvojej cenotvorby? Že ako si ty vôbec určila tú cenu? Že ja neviem. Bo najčastejšie sa nám zdvíhajú ceny influencerov, keď je nejaké stretnutie v Bratislave veľké s nejakou veľkou značkou a zrazu po tom stretnutí posielam ti aktuálny cenník, lebo som sa rozprávala s inými influencermi a podľa mňa to mám nastavené zle a nízko a pošla nám nový cenník. Toto býva najčastejšie, alebo tiež som mala v minulom podcaste Ligovi. Ty si bola na také akcie. Tiež máme, že kde sú také eventy a ja chcem. Alebo v minulom podcaste som mala takto Lidiu Ligo, ktorú som vychvalila ako super predáva a potom zdvihla cenu, už super nepredáva, hej, lebo už tým pádom tá cena ako išla. Už sa to ako keby nerentuje, keď to tak má, lebo my tam počítame ako keby ROI, návratnosť do investícií, ROI, alebo veľakrát počítame CPM, akože cena za 1000 impresí, koľko vychádza, hej, keď to nie je predajná akcia, ale je to Evernessová kampaň, tak my chceme vedieť, že dáme do toho, ja neviem, 2000 eur sa dá ako keby do kredit na influencerov a koľko impresí nám to vie priniesť, respektíve značke, tak toto sa vždy tam prepočítava. Alebo sa ešte prepočítava CPM, Cost per Engagement, čiže cena za interakciu, za like, komentár, čiže ako interaguje vôbec to publikum s tým daným obsahom. Tak preto od vás pýtame tie štatistiky, aby sme to mohli vôbec reportovať. A vlastne ty si nám zišla z toho, že naozaj tvoje publikum ako keby úplne, že schmatlo tie akcie, tie kupóny proste na Empik a im to vyhovovalo, hej, že si mohli ako keby využiť ten promokód s 50% zľavou, nakúpili a úplne nám to vyskočilo, hej, s inými tvorcami. Takže to len ako keby taká spätná väzba. Ďakujem za pochvalu. že tvoje publikum chce fotky a fotoobrazy a takéto veci. Ale napríklad nie je to vždy ako keby neplatí to vždy, že napríklad keby ťa použijeme možno nejaký iný produkt,
Hej, že urobíš promo pre nejakú inú značku, tak nemusí to tak vyskočiť, ale napríklad tie fotky a spomienky fungujú. Ja si nemyslím, že to je, že daný produkt, tam je toľko tých jednotlivých bodov. Ja mám nejakú reklamu, poviem, že hej, kód platí 5 dní, prejdú 2 týždňa a začnú písať, no aký máš ten kód? A vlastne ľuďom publiku trvá, pokiaľ počujú. Niekedy nestačí len raz, potrebujú to počuť aspoň 3-krát. Kampaň majú napríklad 4 influencerky. Prvá začne, tá má smolu väčšinou, podľa mňa, ja si to tak myslím. Druhá začne v ten deň po výplate. Ale už to počuli u tej, už sú takí chytení, už si plánovali presne napríklad fotky, že si budú tlačiť, aha, a už dostali výplatu, presne momentálne majú taký dobrý čas, že si to vedia spraviť. Tie, čo tu ešte nestihli, sa pýtajú tej, aký má zľavový kód. Ona videla, že kamoška má iný, tak dá na inú, lebo ja som x-krát dala na inú, že mne už skončila kampaň, tak som povedala, že vieš čo, neviem, ale že teraz tá má taký kód, tak skús použiť jej. Čiže podľa mňa je to taký balíček toho, že nie vždy sa to musí podariť presne kvôli takejto nejakej zaujímavej taký efekt. Áno. Vesmír. Preto na tom Empiku máme presne ten model, že 3 stories, že story, reminder, story. Proste my to máme úplne, že presne sme zmapovali tú cieľovú skupinu, že ty sa musíš raz pripomenúť, druhý raz pripomenúť a ešte... Aha, ja mám len story a reminder. Ty si drahšia. Ale tí menší influenceri, vieš, to klient nemal budget ešte na teba, ale už ho influencujeme, hej, že skúšal ťa vtedy, takže... Si mi hovoríš také veci, mne príde e-mail, chceme spolupracovať s tým a s tým. Ja si prv pozriem, že reálne by som aj ja šla do toho, lebo napríklad mi bola ponúknutá spolupráca s luxusným detským oblečením. No tak to nepríjmem, pretože ja mojim deťom žiadne luxusné oblečenie naozaj reálne nikdy nekúpim. Nepríde mi to ako rozumná vec. Potom sa pozerám, keď mi do 10 sekúnd, 15 sekúnd napadne, ako by som spracovala ten content, tak si poviem, že OK, posláma manažérke a ona rieši všetko ostatné. Proste ja chcem len kreatívu za sebou. Ja už nechcem žiadne ďalšie faktúry riešiť, žiadne papierovačky, odpísať ani na jeden jediný mail. Mne to tak celý čas zabíjalo tú moju kreatívnu činnosť. Ma to tak veľmi tlačilo. Teraz som taká, že príde niečo super a viem si predstaviť tvorbu a potom to vytvorím a potom sama som z toho celého nadšená a nemám ten pocit, že ešte tam odpísať. Niekedy tá komunikácia má 4-5 mailov, ale niekedy ich je 20. A to proste fakt, že z toho sa teším. No a potom aj tie výstupy sú také, lebo ja sa z toho teším. A keď sa presne tie ženy so mnou tešia a v tom momente tiež chcú fotky a tie obrázky, vie to je nádherné, tak to potom tak všetko pekne vyskočí. Tak toto je možno tvoj návod, ako byť viac kreatívny a menej byrokratický, že manažér? Odjak živa mi to hovoril otec. Keď príde moderátor do rádia, on tam má všetko pripravené, on tam dá len tú svoju energiu. Keď príde herec, všetko pripravia ho, namaľujú. On nepotrebuje sa písať scenár, robiť kulisy, on tam len príde a zahrá to. Ty si tiež len tvorca, my nie sme len tvorcovia, ale ako ty si tvorca, tak rob to, čo ťa baví a snaž sa tú ostatnú prácu delegovať niekomu inému. No. Ale stále to tak nemám, lebo stále si tie videá na YouTube striamsávať. Tiež by bolo asi lepšie, keby mi to všetko, tú scénu niekto pripravil. Mne treba hodinu si pripraviť YouTubeovú scénu. Nasvietiť to tam, nabiť si foťáky, vykablikovať to tam. Potom samotné video trvá možno len pol hodinu a potom to zase striham 4-5 hodín. Ešte pol hodinu robím poriadky, čiže aj toho by som sa mohla jedného dňa zbaviť, aby aj ten YouTube mohol byť. Ale áno, toto je môj kľúč k takému tomu, že aj ja sa teším zo spolupráce, aj spolupráce sa tešia so mnou a že je to taká harmónia. Pavli, ty si podľa čoho vyberáš partnerov na spolupráce? Máš také nejaké, Lenka povedala, že musí vedieť hneď nápad, musí sa jej to možno páčiť. Že máš ty nejaké také atribúty výberu svojho partnera na reklamu? No toto, čo povedala, to presne mám aj ja, čo sa týka toho nápadu. Lebo tam je to potom veľmi ťažké, že keď mi príde spolupráca a ja si rozmýšľam, že viem na to vôbec niečo vymyslieť, lebo takto od nás je ešte plus, musí to byť vtipné. No väčšinou, áno. Ja som si tam akože trošku na seba ušila bič, lebo nie vždycky vieš byť vtipná v každej v každom videu a za každých okolností. A tam proste jednoducho, áno, je ti zle, to nevadí. Je to tvoja práca a musíš ty byť za vtipnú a keď nie ty, tak musí tvoj manžel. Horšie je, keď sa pohádame.
medzi časom, kým ja si dohadujem tú A nepohádate sa nikdy počas natáčania? Ježišmária, toto by bolo. To by bol celý jeden podcast, hej, keby som tu mala rozprávať naše story z toho natáčania a on už takedy povie, nenávidím s tebou natáčať. Čiže už aj také máme za sebou, ale presne, aby som sa vrátila k tej otázke, tak áno, tam je presne toto najdôležitejšie, aby som vedela, že či to používam, či to vôbec poznám. Hej? To je prvé. Keď to poznám, to je super, to je tá spolupráca, ktorú som chcela, že to je to na prvú, že to je láska na prvú, dá sa povedať, lebo tam nie je nič o čom, hej, tam to vymyslím, aj keby som aj nevedela, vymyslím hocičo, lebo to proste používam, mám to rada, máme to doma, jasné, že to idem, hej, propagovať. Potom, ak to nepoznám, tak bude tam možnosť, že keď je to nejaký produkt, tak už to riešim tak, že pošlite mi nejaké vzorky, ja si to odskúšam doma a potom sa rozhodnem, že či do toho ideme alebo nie. Keď sa rozhodnem, že áno, sedí mi to, síce som to nepoznala, zase viem na to niečo vymyslieť, ideme do toho. Ale potom jasne, sú aj také spolupráce, ktoré si poviem, že no tak nie, napríklad, ja neviem, hazardné hry, alebo fajčenie, alebo také, že akože to si poviem. Fajčila, ale ako to mi príde také, že dosť by to bolo akože divné. Je to aj zakázané ináč, reklama, to málo kto vie, akože všetky tieto aj no tie vapey aj také, no toto myslím. Akože je to zakázané a oni sa to snažia obchádzať rôznymi umeleckými eventami a pozývajú na to influencerov, a však my nepromujeme značku, že oni hovoria, že a pozval ma, hej, ale v skutočnosti je zakázaná tá reklama, hej, akože zákon o reklame jednoznačne hovorí, že propagovanie tabakových výrobkov a ja som chcela. Je to zakázané, ako no. Asi dobre platia, no. Neviem. Hej, takže akože ísť na event je fajn a povedať, že ďakujem, že pekný umelecký zážitok, super, že táto značka dáva finančné prostriedky na takéto veci a na umenie možno, alebo na pomoc niekomu, kto to potrebuje, ale v skutočnosti no je to také, je to cez čiaru, hej. Snažia sa to nejak obísť, ako sa to dá, ale je to veľký problém a už potom, lebo riešim to kvôli tomu, a keď neviete, že čo robiť a čo nerobiť, tak môžete ísť na www.kodexinfluencermarketingu.sk a my sme to tam proste sa snažili nejak vyregulovať všetky tieto veci a snažíme sa radiť tomuto prostrediu, že ako to áno, nie. Napríklad alkohol, neviem, či si dostala už niekedy ponuku na alkohol. Tak my to vždy filtrujeme aj teraz pre jednu značku piva, hľadáme vhodných ambasadorov, tak ak má 25% publika mladšieho a ako 18 rokov, tak ten profil vôbec neodporúčame. Čiže musí mať minimálne 76 a viac percent. Ja som pred 3 dňami vypila 4 piva. Srandujem. že na pivo. Ja. Sranda, dobre. Babi, aký trend podľa vás prežije do roku 2030? To je o chvíľu. A čo je len bublina? Pavli, ty povedz, lebo mne sa zdá, že ty sa v tom viac tak orientuješ. Ja tým, že 14 rokov, tak je to taký môj život, mne to tak ide plynule. Ale vidím, že ty vnímaš, že boli nejaké filtry. Ja som na to vôbec zabudla, že si niekedy to dával. Že nejako... Ja som stále ako keby mimo toho trendu v takej svojej zóne, ale aký ty trend vidíš? No ja teraz práve, že tiež som taká, že neviem. Že nič tu nie je nové, že? Nemyslím tak, že nie je nové, ale nestíham to sledovať, lebo vtedy áno, na začiatku ja neviem, či som mala viac času. Možno si sa hľadala. Možno ty si chcela vedieť, akým smerom je dobre ísť. Si bola v tej skupine. Áno, som v tých skupinách, všade len trendy a trendy. Akože mne tak vyskakujú nejaké tie, že taký trend, ale to väčšinou je vždycky, mne sa zdá, že z TikToku sú tie trendy vtipné. Alebo tak. Hudba, trendová. Áno. Veci. A to je tak veľa, že potom ani človek ani nevie, že ty, kým sa dostaneš k tomu trendu natočiť to, to už je nový. A už je zase nový. Je to tak rýchle. Je to rýchle. Ja keď poviem teraz, že slajáda a bude sa to vysielať na Vianoce, tak to už budem, že za trendom. Ja som normálne googlila, čo to je. Áno, ChatGPT mi pomohol, lebo ja som vôbec netušila, že o čom je reč. A to je slovo, to daj, chvála Bohu, že to takto preložil. Potom, lebo veľa je takých, čo ja... O čom vlastne oni hovoria? 6-7. Joj, to môj syn, nikto mi to nevysvetlil doteraz. To je také, ja že... som si len prečítala, že niečo sa deje zo 6-7, ale... 6-7 je ako keby, že to je tak 3-4. Je mi to tak... Aha, no dobre.
Niečo, to som sa neopýtala. ChatGPT, nemyslím, tam som nedošla, že by som chcela až takú veľkú odpoveď, že nedala som si to na mahu, ale ďakujem. No, Snaď mám pravdu, hej, lebo akože inú hĺbku som nenašla, hej, Brain Roots a všetky Možno tieto. Možno aj tie deti, čo to hovoria, to nerozumejú. Že no môj čo to syn vlastne... určite nie. On to len používa, lebo to Hej. počul niekde. A Balerina Cappuccina, Bombardino Krokodilo. To si fičíme. Niektorí na tým... Hej, bohužiaľ, No, a už aj ja to sú- všetkých poznám. Ale to sú nejakí ľudia? Nie. Nie. Takého poznám. Buď rada, že dievčatá na tom nefičia. A Balerina Cappuccina nebola? Vôbec neviem, čo to je. Nie. To je Brain Root, to sú také postavičky, ktoré tiež sú údajne Ale vytvorené z umelou internetu áno, moje umelou deti nemajú inteligenciou. prístup na internet, takže V absolútne. škole, tiež Ale to v prichádzalo v Škôlke škole. sú ešte... A v škôlke. To akože medzi rovesníkmi v lete sa to začalo lebo my to tiež máme dosť obmedzené, ale to najobľúbenejšia pesnička, hej, proste je Cappuccino, neviem čo, No. Assassino, či jak sa to tam volá. A to v lete to Café začalo. Macchiato? Áno, No to je moja, to mi To hej, tiež. no. Na ňom Ale to som- je iné, to je Eurovízia zase. To je zase trend, že z Eurovízie, to je sranda, že decka si to začali púšťať v škole. Taká Pesničky prekvapená, z že Tommyho Eurovízie. Keša pustili do Eurovízie. Uvidíš, keď pôjdu, rada. uvidíš, keď pôjdu baby do školy, my sme proste išli, to No to uvidíš vtedy. všetky tie, znova budeš Vtedy zistíš, že zbierať si v úvodzovkách kartičky. stará, hej, lebo im nerozumieš slang. Mhm. No. Ale ani nemusí, keď môžem ešte dodať, nemusí zo školy, lebo moja chodí do takej školy, čo je bezmobilová, ale aj tak je Oni si na papier nakreslili, ako to na tom internete vyzerá. Nie, oni prídu domov a chcú odo mňa, aby som im to vygooglila, ale ja im nerozumiem a neviem to tam dať. A potom je zo mňa nervózny, že prečo mu to neviem vyhľadať. No ale oni aj tak si medzi tými rovesníkmi vonku, na ulici, na krúžkoch, hoci kde. To je proste... To je tá regulácia od 16 rokov, to nezavádzajte, to je úplne zbytočné. Lebo starší Zakázané súrodenci. ovocie najlepšie chutí, vieš. Áno. Keby ti povedali od 12, že daj si cigu, tak si nedáš, fuj. A to ti Ale väčšinou... keď, vieš, Vieš, to tí tak starší... teraz sme sa starší... začali tu baviť o nejakých babkách. To sú cigarety však. Áno, Áno. áno. To je ten stroj, Tie kde voňavé. vkladáš ten nikotín, hej, Ja, vlastne. že z teba sa stáva mobilný voňavý stromček alebo difúzer. Difúzer, áno, s nikotínom, Difúzer. ale voňavým. Difúzer s vôňou tabaku. Ale podľa mňa si sa pýtala 2023. Mne sa zdá, že už ľudí pomaly začína unavovať to blikanie, to rýchle. Áno. A podľa mňa sa vracia presne tá pomalejšia doba. Dlhšie videá. Si myslím. Aha, Poznáte Vybavenko? Nie. Pozrite si ich. To sú chalani zo svätého Antona, Banská Štiavnica. Môj objav roka, ktorí robia dlhé videá. No toto nemáme čas na to. Ešte nesmiem sa. A vidím ten trend, ako keby naspäť tých dlhých videí, príbehov, storytelling, že naspäť ide ten YouTube, ako keby, že ja to tak osobne vnímam z profesného hľadiska, že aj samotný TikTok tvrdil, že krátke videá, protežoval to. Pozrime sa aj na Instagrame. Instagram riešil karusel zo pár fotiek, teraz zrazu už chce karusel, aby sme tam mali veľa nasekaného, že už aj 20 by si tam mohla dať. A Reelsko, jak sa predlžuje. YouTube Shorts najprv bolo krátke, do minúty. Teraz YouTube Shorts už môže byť, myslím, že 3-minútové. Lebo ja som presviečala kolegyňu, že to sa tam nedá, to ti automaticky z YouTube Shorts ti to hodí do normálneho, lebo je to viac ako minúta. A potom googlím, že aha, tak už to zmenili. Čiže ako keby ten človek chce ísť naspäť k tomu ako keby z toho short tellingu na ten Z toho long. rýchleho neosobného, možno Áno. už na niečo osobnejšie. No, mne bolo ťažké z 30-minútových videí, kde som vlastne vedela rozprávať o ničom 30 minút, zrazu preskočiť na tieto rýchle Instagramové reelka, kde za 9 sekúnd máš povedať vlastne všetko od A po Z. Teraz už som v tom doma, ako už sa v tom cítim dobre, už mi to je komfortné, už to mám pod palcom, ale teraz tiež sa mi tak ťažšie začína rozprávať a predĺžovať to. Vieš čo, myslím, že zvykla som si na to. Ale myslím si, že sa to vráti postupne. Takže to je možno taký trend a vízia, čo tam vidím. Ďakujem pekne. Robte, čo vás baví, lebo vaši sledovatelia myslím, že to oceňujú. Takže super práca. Robte to aj čo najdlhšie, ako sa dá. A ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujeme za pozvanie a pekný deň ešte želáme. A majte krásne Vianoce a želáme vám príjemné Vianoce strávené s rodinou a bohatého Ježiška a šťastný nový rok.
Máme za sebou nahraný predvianočný diel podcastu Stanley Money Cap, kde sme rozoberali aktuálnu situáciu slovenských hráčov. Veľmi dobrá správa, že by sa pomaly mal vrátiť Martin Pospíšil. Otvárali sme ďalšie balíčky, hneď 3 a to je odkaz aj pre našich heroistov. Poďte na naše Hero, kde vždy losujeme jedného z vás, ktorý získa tento balíček a našli sme teda poriadne exkluzívne kartičky. Dám taký teaser aj Conor McDavid.